Takže čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa, budeme dávať veci do súťaže. Ja vám teraz poviem, že jak sa do tej súťaže môžete zapojiť. Môžete sa zapojiť tak, že dáte na môj YouTube kanál dáte odber so zvončekom like, napíšete nejaký pekný koment, napíšete váš nick do komentárov, a musíte si zapnúť verejný odoberateľ, inak vás nebudem vidieť a nemôžem vás zapojiť do súťaže. Aby som videl, že či ten odber máte vôbec. Takže toto je tá súťaž, dajte ten odber so zvončekom, zapnite si verejný odoberateľ. Tuto mám dosť vecí, ktoré idú do súťaže. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mám tu 15 vecí, takže bude niekoľko miest. Prvý dostane asi 3 alebo 4 veci a potom bude menej a menej miest. Tak ja vás fakt poprosím o ten odber, aby ste sa mohli zapojiť do tej súťaže. Keď chcete nejakú vec z tých, ktorých tu mám napísaných, to potom uvidíte. To si ešte musím rozmýšľať, že čo pôjde na prvé miesto a na iné. Tak proste len som vás chcel informovať o súťaži. Tak čaute. Physically fit, physically fit, physically